Takže hlasíme sa z Milána. Ahojte milí priatelia, tak práve sme teraz došli na hotel v Miláne, volá sa B&B hotel, nachádza sa na San Vincenzo niekde, tu v blízkosti Duoma, to máme. A no, hotel vyzerá takto. Tu nám už prichystali aj večeru, tu máme. Ale tak nie sme hladní, sme jedli s Jankou. A tu sme kúpili všetko toto vo Švajčiarsku. Ako môžete pozrieť. Čokolády. Také fajné. A také niečo. Ahojte milí priatelia, krásne a dobré ráno vám prajem. No dnes pokračujeme v Miláne, čakáme teraz na Uber, sme si objednali taxík a ideme do mesta. Ideme najprv pozrieť Duomo a San Vittorio, to na meste tam, čo sú tam také obchody značkové. A ešte vám chcem povedať, že sme si mysleli, že toto je večera, keď sme prišli včera. Ale to nie je večera. To nám prichystali už raňajky večer. A neviem, toto v cene, že raňajky, suchý croissant, banány nám dali, mlieko. Tak to nevyzerá. Tak to nemá vyzerať raňajky. Čo už? B&B hotel. Asi neodporúčam. No tak sme už tu, slavný milánsky Duomo. Milánsky dom, no. Pozrite tam Gucci. Luxusné Miláno. Prvýkrát som tu. Poďme na to, ideme na to pozrieť. Nádhera. Nečakal som, no, že to bude takto krásne vyzerať.
Pozrite, koľko holubov tu sú. Aj. Po celom námestí. No, ideme tam pozrieť. Rob live, ty. Nečakal som tiež, že tu bude taká atmosféra. Super. Taliansko. Môj najobľúbenejší štát. Užívať si tu, prísť a užiť si tu. Ideme teraz tu na San Vittorio, sa volá. A tu sú také všetky značkové obchody, reštaurácie. Aj. Veľmi krásne. Super. Mám veľkú radosť, že som tu prišiel. Janko už dáva lifey. Aj. Janka. Pozrite, pravý Talian. Čašník. Máš radosť, Janka? Rolex, Chanel, Gucci. Ideme pozrieť ceny. Ale nie sú až také drahé, si myslím. Nie? Pasta stojí okolo 20 do 20. Pizza. Milan. Louis Vuitton, tam Savini, všetky známe obchody, Giorgio Armani, Prada, Dior. Krasota, tá architektúra je tu nebezpečná. Fúha. No a tu sa nachádzame v stredku. Louis Vuitton, Jankoš, má takú... Koľko si za ňu dala? 250 dala do Španielsku. A tu sme boli v Madride.
Hello. Hi. Buongiorno. Takže vstúpili sme teraz do... Can you switch off the camera? Nemohol som kamerovať, ale som bol vo vnútri v Louis Vuitton. Som sa opýtal len tak zhruba, koľko stojí jedna kabelka. 3600, vyše 3700 eur. Ideme sa najesť v reštaurácii. Tak. Ideme sem. Takže ideme si dať niečo. Jedlo nám už priniesli, som si dal také lazanie. Janka zase pizzu, Janka len furt pizzu je, pizza. Ideme ochutnať práve talianske lazanie, aké to bude. V živote som také nejedol, Janka. V živote, čo ti poviem. Takže nakoniec nám priniesol Bill. Spolu sme tu zaplatili 52 eur. Idem ešte zaplatiť. Toto tu je nie. Že Corpetto. Za stôl sme zaplatili 8 eur. Teraz nám priniesol toto zájmu. Také keksíky. Takže jedlo bolo skvelé. Nevládzem. Dali to tam, neviem ako to je. Také malé lazanie, taký malý kruh. Tak sa z neho naje, že fučíš. To neviem, hej, ako to robia títo Taliani. Banca Commerciale Italiana. Tutto bene, italiano. Takže milí priatelia, s týmto videom z Milána sa s vami lúčime. Naše už koncové video. Ahojte, čaute milí priatelia, takže ak sa vám páčia moje videá z mojich cestovateľských vlog, tak určite nezabudnite dať like, odber a koment, aby ma to proste trošku viac bavilo, aby sa to dostalo k viacerým ľuďom, aby si to pozreli viacerí, no. Aby som mal tiež k tomu trocha bližšie tvoriť pre vás v budúcnosti. Takže nezabudnite dať like, odber a koment a zvonček na odber, aby ste dostali notifikáciu na moje ďalšie budúce videá. S pozdravom, kanál Cestuj so mnou. Čaute.